Zaparkuj to sem, Micka. Tam by se musela couvať. A? Neznášam to. Kružme tu už 15 minut, toto je prvé miesto, čo sme stretli. Ty! O, gratulujem, klaxon ti namontovali. No už zarad tú spiatočku. Zmestíme sa tam. Ty nevytrubuj, sa ukludni. Micka, Micka! Cúvaš rovno do ňoho, vytoč ten volant. Ale neznervozňuj ma, dobre? Kľud. Ja teba. Vytoč ten volant a cúvaj. Aha. Mici, musíš sa trošku vrátiť dopredu. Aha. Dobre. Dobre, teraz vytoč volant úplne doprava a cúvaj. Hej? Aha. Prosím ťa, ty už fakt buď ticho! Náraz by tej tvojej kraxi iba pomohol. No, tak čo, kam ideš? Veď cúvam. A nebože teba, kto učil šoferovať? No ty. Áno, aj vynikajúci učiteľ niekedy vypustí do premávky mizerného šoféra. Vieš čo? Dám ti ešte jednu lekciu, hej? Akú? Zaparkujem to ja. Na to zabudni. No. Je to. Si robíš srandu, nie? Ale ja som ti hovorila, že sa nezmestíme. Počkajte, poďte.